asi polovica z tých trackov si prešla mojimi štúdiovými časmi, to znamená, že najprv ten track človek strašne miluje a potom už sa mu úplne že znechutí, lebo už počuje 1 500 000 krát. Ale z tých trackov, ktoré majú tu na páni bratia pôvodných, tak asi sa to volá, že Breathe. Mne sa tam páči, ako je tam navrstvených strašne veľa myšlienok. Jednak ako aj samplovo sa mi toho podarilo dohrať celkom veľa ploch, ktoré navzájom spolu komunikujú a je tam asi možno 3 alebo 4 rôzne myšlienky od This is Kevin až po klavier Hiromi, ktorý tomu dodal taký mystický nádych v jednej vypustí, že tam sa proste ozve nádherná klavierná pásáž. A do toho Kružlo s Huslami a vlastne Peťo hrajú najprv takú psychedéliu, ktorá sa nejako unormálne zjednotí sa na niečo. Aj, tak to tam plynie. Je to proste veľmi bohatá skladba, ktorá má veľa prechodov a myslím, že toto je asi môj taký najväčší obľúbenec, keby som mal teda hovoriť na tie nie úplne autorské primárne tracky, takže do toho by som išiel.
večeri. Hej. Zostaň, že ste nepovedali.